One, two. Ide nám o to, aby mali tú možnosť si ochutnať, že čo to je hrať v takom ansámbli. Keď ukazujem takto, to znamená, že sa opakuje ešte tá repetícia. Môžeme ísť 4 takty predtým, posledné 4 takty solo. Ide o to, aby tí, čo majú záujem hrať v big bande alebo jazz, aby mali možnosť sa stretnúť medzi sebou a aj s pedagógmi, ktorí majú nejaké skúsenosti ďalšie a vymenili si ich navzájom a zahrali si. Bolo by dobre, keby si účastníci workshopu odnesli tak ad jedna lásku k tej hudbe a potom také nejaké základné princípy, ktoré sa snažíme, že toto je napríklad rytmus, frázovanie. Nové techniky a nové veci som sa naučil. Tak hlavne som sa naučila počúvať ostatných a nespoliehať sa iba že na seba, ale na to, že sú ostatní okolo mňa a že musím dávať pozor, že ako oni hrajú a ísť do tempa a presne a dirigenta počúvať hlavne. Je to vždy je poučenie, všetky informácie, čo sa dostanú, tak je to ako obohatenie. Workshop, o ktorom sa bavíme, končí spoločným koncertom. Vlastne účastníci workshopu a Matúš Jakabčič z CZSK Big Band. Aké to bolo hrať s takto veľkým big bandom? Zaujímavé, nové úplne pre mňa a také, že by som si to zopakoval. Bola to jedinečná skúsenosť a my sme radi, že sme tu mohli byť. Určite by som sa prihlásil znovu na workshop Matúša Jakabčiča.